Na začiatok poprosím okresného predsedu Trnavského klubu ľudovej strany Naše Slovensko, pána Vladimíra Hečku, o príhovor. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážení občania, vlastenci, som rád, že tu môžem byť dnes s vami, statočnými občanmi Slovenska, ktorým je ľahostajný osud našej krásnej krajiny. Všetci vieme, čo sa v týchto dňoch okolo nás deje. Máme to možnosť vidieť v televízii, na internete. Slovensko je dnes obklúčené cudzincami. Pre tieto príležitosti mi dovolte spomenúť slova jednej z našich vlastizradcov Moniky Fašíkovej-Beňovej, ktorá sa začiatkom augusta v jednej televíznej diskusii vyjadrila, citujem, vraj my Slováci sme neinformovaní, všetko, čo sa toto deje okolo nás, nie je pravda a ona pozerá len pekné videá. Len ona v tých videách asi nevidí tú realitu, čo sa okolo nás deje. A vraj my za toto všetko musíme niesť zodpovednosť. Vláda sa nestará o mladé rodiny, nestavia im byty a my si sem ťaháme cudzincov. Aj tá tragédia minulý týždeň, čo sa stala v Rakúsku, tých 71 utečencov, čo sa udusilo, aj tí, čo sa snažia dostať cez more k nám do Európy. To je koho zodpovednosť naša? My sme ich sem nevolali. Nech si nesú zodpovednosť tí, čo vyvolávajú konflikty po celom svete a vojny. Ale neprešli sme sa sem sťažovať a tobožne nariekať. Aj táto situácia má východisko. Len tá situácia nepríde sama od seba, ale musíme sa oň prečiniť všetci. Musíme si uvedomiť jedno, že nie my sa musíme bať vlády, ale vláda sa musí bať nás. A najväčší paradox je ten, že pre našu vládu nie je najväčšie nebezpečenstvo tí utečenci, čo sa sem tisícoch, 100 000 a budú ich to milióny, čo sa sem valia. Ale sme to my, slušní občania tohto štátu, ktorí si povedia svoj názor. A čo môžeme očakávať ako pomoc? Pošlo na nás políciu. Pozrieme sa, ako sa zachoval náš prezident občanom Gabčíkova, kde 98% občanov nesúhlasí s umiestnením imigrantových obcí. Jemu ústava Slovenskej republiky asi nič nehovorí. A jeho slova po voľbách, citujem, nezradím vás, nesmeroval asi svojím voličom, ale do Spojených štátov a do Bruselu. My, ľudová strana Naše Slovensko, ideme do sveta politiky, do parlamentu s tým, že by sme chceli byť politikmi. Ale my všetci, my čo sme tu, my vieme, že keď necháme za nás rozhodovať tých, čo sú tam aj dnes, budúcosť Slovenska je naozaj čierna. Súčasní politici preniesli národu len chudobu a svojimi rozhodnutiami dnes ohrozujú aj bežný život svojho občana. V marci budúci rok to už budú XT voľby. A pamätáme si pred voľbami všetky tie slova, tie sľuby, ako nám bude dobre, ako tu bude rovnosť pre všetkých, že žiaden osadník nezostane nepotrestaný a mohli by sme pokračovať takto až do zajtrajška. A po voľbách prvá návšteva Bruselu a už ten istý politik hovorí o potrebe boja proti rasizmu, extrémizmu a ten volič, ktorému sľuboval pomoc v jeho ťažkom živote, je pre neho fašista, neonacista a keď nestíchne, tak pošle na neho políciu. A vždy doteraz nastal stav, že nie peňazí na nič, ale keď si Brusel nejakú skupinu oblúbi, zrazuje peňazí dosť. Čo nám chcú ešte terajší politici na bulíkach? Prišiel niekto sem medzi vás a opýtal sa vás na vaše problémy?
Bol tu poslednú dobu predseda vlády. Nedošiel medzi občanov. Došiel, keď sa stával štadión a došiel, keď sa slavnostne otváral. Poťapkával svojho mecenáša po pleci, aký biznis zase spravili. Preto je dnes viac ako kedykoľvek predtým dôležité, aby hlas bežného občana znel v parlamente. Ale ten môže zniesť len cez stranu, ktorá pred voľbami aj po voľbách bude stále rovnakou. Ľudová strana Naše Slovensko je jediná skutočne slovenská strana a nikto z nás sa nikdy nedá kúpiť ich peniazmi. Lebo láska v nás ku svojej vlasti, ku svojmu národu je väčšia ako leských zlatá a moc peňazí. Neverte médiám. Presvedčajte ľudí okolo seba. Nech boja svojou hlavu a nie tým, čo im predostrú zapredané médiá. My nie sme tí fašisti, neonacisti a za koho nás označujú. Ale sú to práve oni, ktorí svojich politikov zapredali svoju vlast, svoj národ a robia z nás otrokov za minimálne mzdy. Verím, že vo voľbách príde konečne náš čas. Raz a navždy si to s týmito zapredancami vybavíme. Naši predkovia pokladali životy za nás Slovákov a nie pre Afričanov a muslimov. Ako tvrdila jedna z našich veľkých osobností minulosti, Ľudovít Štúr, že za osud národa je zodpovedný sám národ. A verím, že my vo svojom boji nepolavíme a že my ten boj vyhráme. Ďakujem.